Známe vinárske mesto Modra sa na pár dní stalo centrom nielen kvalitného moku, ale aj stretnutia mladých ľudí. Okrem animátorského povolania ich spájala najmä láska k Bohu. My vám teraz ukážeme, ako sa môže prepojiť zábava s nezištnou pomocou. Eurocamp je medzinárodný letný tábor pre mladých ľudí z celej Európy. Je organizovaný každoročne v jednej z členských krajín FIMCAPu, strešnej organizácie, do ktorej patrí aj ERKO. Do Modry prišli mladí z Litvy, Talianska, Malty a nechýbali ani zástupcovia slovenských animátorov. Všetci títo mladí ľudia pracujú s deťmi alebo s mladými ľuďmi v katolických farnostiach. No a počas tohto týždňa si vymeniame skúsenosti, rozprávame sa o tom, ako pracujeme s deťmi a s mladými ľuďmi v našich organizáciách, spoznávame sa a učíme sa spolupráci. Celý program je zameraný na spoluprácu. V podstate o tom hovorí aj motto tábora, ktoré je Veni, Vidi, Web, čo je z toho Cezarovho známeho výroku Veni, Vidi, Vici, ale nebudeme sa zameriavať na to, aby niekto z nás vyhral, ale aby sme na konci vytvorili takú sieť a navzájom spolupracovali. Eurocamp nebol len o slovách, ale aj o konkrétnych skutkoch. Dnes sa venujeme dobrovoľníckym aktivitám v Modre, pretože sa učíme takej mládežníckej aktivite, učíme sa tomu, že našou aktivitou môžeme pomáhať nejakým miestnym ľuďom a našej spoločnosti. Tento projekt je aj podporený z grantu Európskej komisie, takže je to také rozvíjanie európskeho občianstva. Spoznávanie sa navzájom a spájanie kultúr. Aj to bolo vidieť na tvárach mladých nadšencov. Pre mnohých je to prvá taká akcia, na ktorej sa stretávajú s inými ľuďmi zo zahraničia. Práve celý ten program je tak stavaný. Sú tu medzinárodné večery, kedy oni si môžu predstaviť svoju krajinu aj svoju organizáciu a zároveň sa bližšie spoznať. A je to vlastne o tom, aby sa naučili tolerovať ostatných. Tento kemp je veľmi zaujímavý, pretože sme stretli nových ľudí s neznámymi kultúrami a tiež sme mohli pomôcť na Slovensku. Učíme sa a rozmýšľame o živote iných. Páči sa mi to. Je to veľmi pekne, veľmi dobré. Sa teším, že som spoznala veľa nových ľudí, dobrých kamarátov. Myslím si, že najlepšie je, že sme sa mohli stretnúť s ľuďmi z iných krajín z Európy. Doteraz som nemal možnosť navštíviť krajinu, kde sa nehovorí po anglicky, ale teraz sa mi veľmi páči spolupráca so Slovákmi a tiež Malťanmi a Talianmi. Je pre nás úžasné, že si môžeme vymieňať skúsenosti, čo je hlavný cieľ tohto kempu. Eurocamp bol určený pre mladých ľudí vo veku od 16 do 20 rokov. Cieľom je ponúknuť mladým možnosť zažiť spoločenstvo a nadviazať nové zahraničné priateľstvá. Podujatie zastrešuje zahraničná komisia ERKA. Učiteľ s viacročnou praxou, ekonóm, poľnohospodársky inžinier a magister farmácie. 4 mladí muži, 2 zo Slovenska a 2 z Čiech,